Čaute, vítajte pri ďalšom videu. Viete, ako si obnoviť zmazané súbory? Nie? Tak sledujte toto video a ja vám ukážem, ako na to. Jediné, čo k tomu potrebujete, je program menom Rekuva a kúsok šťastia, pretože nie vždy sa to musí podariť, pokiaľ často prepisujete dáta na disku. Už mám nachystaný USB kľúč, pár fotkami, ktoré akože zmažem. Takže vidíte, že nič nie je. Spustím Rekuvu. V prvej obrazovke dáte ďalej. Na druhej obrazovke vyberiete typ súboru podľa toho, čo hľadáte. Obrázky, hudbu, dokumenty, video, komprimované súbory, e-maily, čokoľvek, čo chcete. V našom prípade sú to obrázky, tak dám obrázky. Kliknem na ďalej. No a tuto si pýta umiestnenie, kde tie obrázky chcem hľadať. Bude to na pamäťovej karte, v adresári dokumenty, koši, na CD-čkách, na DVD-čkách alebo v nejakom konkrétnom adresári. Ja si vyberiem konkrétny adresár a vyberiem si ten môj USB kľúč. Dám OK. Ďalej. Na poslednej obrazovke si môžete povoliť aj hĺbkové hľadanie. Dlhšie to trvá, ale je to lepšie, takže si to zapnem. Štart. Teraz už len čakáme, čo to nájde. Že tu vidíte, že mi našlo zmazané obrázky. Ich takto pekne po jednom poznačujem. Dám obnoviť. Vyberiem si pracovnú plochu, nejaký nový priečinok. A hotovo. Takýmto spôsobom si viete obnoviť čokoľvek z akéhokoľvek disku, USB kľúča alebo pamäťovej karty. Ak by vám čokoľvek nešlo, kľudne mi napíšte dole do komentárov alebo na Instagrame a rád vám s tým pomôžem. Všetky linky včetne Rekuvy sú dole pod videom. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber a like a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.